Dobrý deň, sledujete správy RTVS. Vláda schválila rámcovú zmluvu s Rakúskom o cezhraničnej spolupráci v oblasti záchrannej zdravotnej služby. Schválila aj nového predsedu Rady vlády pre protidrogovú politiku. Viac informácií má Iveta Vanková. Dobrý deň. Na špecializovanom trestnom súde pokračuje pojednávanie v kauze Dobytkár v súvislosti s korupciou v pôdohospodárskej platobnej agentúre. Senát zastavil trestné stíhanie proti Ľubomírovi Kropilovi. Obžalovaný zomrel v nedeľu. Ide o druhé úmrtie v tomto prípade. Dnes by malo vypovedať viacero svedkov. Kanada poskytne Ukrajine ďalšiu vojenskú a ekonomickú pomoc. Oznámil to premiér Justin Trudeau pri stretnutí s ukrajinským premiérom Denisom Šmihalom. Podľa neho to pomôže Kievu lepšie sa pripraviť na plánovanú jarnú protiofenzívu. Maďarsko prehlbuje svoju energetickú závislosť od Ruska. Ide tak opačným smerom ako ostatné krajiny Európskej únie. To je hlavná myšlienka z radov domácej opozície aj medzinárodnej odbornej verejnosti. Na včerajšie moskovské dohody šéfa maďarskej diplomacie Pétera Szijjártóa. Britská BBC tvrdí, že príslušníci špeciálnych síl niekoľkých západných krajín pôsobia na Ukrajine. Odvoláva sa na uniknuté americké tajné materiály. Až doteraz išlo o špekulácie. Americký prezident Joe Biden v noci pricestoval do hlavného mesta Severného Írska. Jeho návšteva je spájaná s 25. výročím podpísania dohody z Belfastu. Ukončila viac ako 30-ročné krviprelievanie obyvateľov Severného Írska. Konkrétne išlo o unionistov, ktorí chceli zotrvať v Spojenom kráľovstve, a republikánov, ktorí si želali zjednotenie Írska. Pri leteckom útoku mianmarskej armády zomrelo najmenej 100 ľudí. Ťažko zranených je minimálne ďalších 50. Medzi obeťami sú deti aj civilisti. Podľa médií ide o jeden z najkrvavejších útokov od prevratu v krajine v roku 2021. Mimovládne organizácie tvrdia, že režim odvtedy zabil takmer 2300 civilistov. Nový izraelský špionážny softvér slúži na sledovanie novinárov a opozičných politikov. Izrael zakázal vstup Židom na chrámovú horu v Jeruzaleme. Cieľom je zabrániť podobným stretom, aké tam boli. Novým riaditeľom Národného centra zdravotníckych informácií je opäť Peter Lukáč. Rozhodol o tom štátny tajomník ministerstva zdravotníctva. Slovensko môže prísť o zhruba 5,5 miliardy eur z eurofondov. Upozorňuje na to opozičný hlas SD. Čerpanie európskych peňazí. Na obnovu vinohradov chýbajú peniaze. O dotácie na vyklčovanie starých a vysadenie nových viníc je medzi pestovateľmi veľký záujem. Ani tí, ktorým štát schválil projekty, nedostanú očakávanú sumu. Nové projekty zrejme v najbližších rokoch ani nebudú vznikať. Napriek oficiálnemu ukončeniu čínskych vojenských cvičení v okolí Tajvanu zachováva Peking v oblasti zvýšenú vojenskú prítomnosť. Tajvanské ministerstvo obrany v okolí ostrova zaznamenalo 8 vojenských lodí a 35 lietadiel. Situáciu sleduje kolegyňa Petra Vrablicová. Petra, čo sa momentálne v tajvanskom prielive deje? Nemecko dalo na zoznam kritickej infraštruktúry nákladný terminál v prístave v Hamburgu. Čiastočný podiel na jeho vlastníctve sa pokúša získať čínska štátna kontajnerová a námorná spoločnosť. Tá má vlastnícke podiely vo viacerých európskych prístavoch. Rozhodnutie nemeckej vlády umožniť vlastnícky podiel Číny na kľúčovom prístave vyvolalo kritiku. Bývalý zamestnanec, ktorý v americkom Louisville v pondelok zastrelil 5 kolegov, si útočnú pušku legálne kúpil iba 6 dní pred svojím činom. Polícia ho zneškodnila. Motív jeho činu zatiaľ nie je známy. Polícia medzitým zverejnila zábery z kamier policajtov, ktorí ako prví prišli na miesto incidentu.